Presne ráne, keď som videl, tak mi išlo hlavou hneď, že odo mňa zobrala farby. Tie zlaté príbory, vieš, sa cíti jak frajer. Tá polievka na mňa pôsobila ako polotovar. Dizajn celkom akože jednoduchý, takzvaný na školskú jedáleň by som povedal. To je buchnuté všetko na tanier, na jednu kopu a nevyzeral veľmi vábne. Mám tu potom jeden problém. A to je tento vlas na tejto ňoky. Ten vlas v jedle už som skončil a už to jesť nebude. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.